Takže dobrý deň youtuberi, let's playeri a všeličo iné, vítajte na ďalšom let's play. Asi pozeráte tento let's play podľa ktorý už zajtra, no, už pozeráte asi let's play už zajtra, ale prepáčte sa vám, pretože sme boli na hodoch. A už je noc, no skoro asi, neviem, asi je noc a ja chcem byť trošku tichší, takže ale príšerne to laguje a našou úlohou, ináč počkajte, jak si všimnete, tak nemám skin, to pretože som v štúdiu Brno Milčany. Tak tu není internet, akože nie, že by tu nebol internet, ale neviem, skin mi funguje iba doma, takže tak no, tak. A teraz si ideme upraviť dom, čiže dáme sem dvierka a tak no, veď to poznáte, no super, takže tak. Spravíme viacej drevy, ináč dáme sem saplingy a zasadíme si stromy, pretože tak no. Možno keď aj stihneme, tak si spravíme enchant. Máme tu posteľ, musíme sa hneď vyspať. Moment. Je noc? Nie je noc? Kedy je noc? Počkajte. Moment. Jak vidíte, hral som vo screen. Som sa vrátil domov vo screen. A viete, jak som sa v poslednom let's play som zaspal v tom lese. Tak tam som si nastavil spawn point a tam rozhodne nechcem, akože keď zomrem, tak tam rozhodne nechcem to. Veď viete. Moment. Ja keď mám kameň, tak si môžeme rovno vyrobiť. Áno, môžeme si rovno vyrobiť, postavať tento vstup. Ináč prepáčte, že tento let's play nie je až tak s energiou, jak sú moje ostatné videá. To je moja chyba, že som nespravil tento let's play skôr. Prepáčte, Milčanská tradícia, lebo tu boli dohody, tak sme museli ísť. Sice aj teraz ešte sú hody, ale tak som teraz nechcel ísť. Možno nepočujete, no určite nepočujete. Začína búrka, takže sa potom môžeme tešiť, možno keď bude hrmieť a blízkať sa, tak to aj uvidíte a aj započujete. No, uvidíte ťažko, ale ťažko uvidíte blesky, keď sa nám tu na počítači, ale no. Strašne to laguje, zase lagy riadia tento môj Minecraft. To hneď vidieť, tak sa najeme. A teraz ste asi mohli počuť taký hromík. A dobre, tu je kameň. A tuto všade okolo dáme potom drevo, takže nebojte sa. No. Ináč táto miestnosť bude široká, ja neviem, tam už je tá. No, nejak to prežijeme. Takže si idem takto s lopatečkou. Tak, tu je dokonca aj tráva. No, nejaký mravec sem ide. Vole.
Teraz to bude celkom nebezpečné. Keď mám tie lagy a prichádza noc, pretože viete. Neviem, či vás to bude baviť tento let's play, ale asi áno. Neviem. Presne, keď tu budú tieto lagy, tak asi nie, čo? To určite nie, že nie. Dobre, takže kamenný krompač. Dobre. Z kopičinky vynecháme a pustíme sa do stavby. No super. Sekeru máme, sekeru. No, drevenú sekeru, no super. Také tmavé drevo sa vždycky hodí. To má také zmeškanie toto, že sugarcane, áno, po ceste som aj nakopal ten sugarcane, tak som si pomyslel, že budem robiť sugarcaneovú farmu, ale iba tak provizornú, pretože sugarcane nie sú potom nie sú na nič. Ja som pláčal tak dlho. Bože. Tak. Live streamy asi nebudeme robiť. A premýšľal som nad tým, že by som ja neviem, že by som proste že by som proste urobil okno, strešné okno. Neviem, či by sa vám to páčilo. Nemožno áno, ale tak. No veď, jak to myslím. A hej, tu keď je svetlo, tak by sme tu mohli sem rovno zasadiť nejaké seplinky, nie? To by sme mohli aj vlastne tu není hlina, tak ja som taký vol. Veď není divu, lebo je večer. Už noc možno. Neviem. Takže sa ospravedlňujem, že ten let's play vyšiel tak trošku omeškane. Ty vole. No daj tam už tú hlinu, dobre. Ty vole, toto budeme robiť celú noc. Bože. Lebo musíme si doplniť drevo, tak. Bože, toto budeme mať aj na 10 dielov dokopy. Toto. 10 minút pretáčanie týchto. A musíme sa vyspať rýchlo, ale lagy nám to nedovolia. Aj bože. Dobre. Spíme. Tak. Super. A teraz, čo budeme robiť? Samozrejme, potom, keď už budeme mať všetko zmáknuté, všetko v maličku, tak by sme si už potom mohli urobiť aj pekný domeček, ktorý by bol pekný. A keď tak nad tým premýšľam, tak by som už začalo viacej pršať, tak počujem, že na tých rohoch tohto príbytku by boli tie kmene. Viete, tie drevené. A tak.
To sa asi nebude dať s týmito lagami. To ani krompač si nemôžem pretočiť, ty vole. Také denné osvetlenie tam budem mať. Hneď budeme vedieť, či je noc alebo nie. To bude v tom najlepšie. Tak. Dobre. Tyjo. Na zničenie jedného kameň potrebujem 10 sekúnd. Moment, počkajte. Tuto vlastne, len si to označím, počkajte. Len si to označíme. Moment, keď to niekedy pretočím. Tak. Takže tuto bude roh. Ale nie. Tak. To budeme čakať až do nemoty s týmito lagami. Ale akože mi niekedy aj pomáhajú, pretože oni urobia niekedy 2 kliky za sebou a oni mi vlastne pomáhajú, pretože ja keď spravím jeden klik, tak spravia sa 2 kliky, dajú sa tam 2 bloky a tým pádom mi potom pomáhajú. No. Takže tak. To už bude snežiť, sme sa rozhodli. No, tam bude už snežiť. Aj tam bude niekde roh. Alebo že by sme si aj tu urobili okno. Nebolo by zle, ale tak no. No poď. Poď. Dobre. Toto sú tie najväčšie lagy v histórii ľudstva. To už sme vonku, ne? Moment. Áno, to už sme vonku. To nebude potom moc pekné, akože. Ale. Dobre. Nechoď tam zatiaľ, pretože ešte saplingy tu musím zasadiť. Možno tam nevyrastie ten sapling. A možno áno, čiže... Ale je to iba ráno. Tak si vysadíme saplingy. No tak blízko, nie zas. Vlastne tieto stromy ja nechcem búrať, pretože tie sú také, no, tie sú proste normálne. No a ja tu teraz potrebujem to hnedé drevo, pretože to vyzerá tak teple v tejto zimnej krajine. A potom, a pak to fikne, no. Neviem, čo by som dal sem. Ale neviem. Takže každopádne sem dám torčky. Ešte premýšľam nad tým názvom. Teraz bude celkom dlhý, pretože tam chcem aj napísať, že tento let's play bol natočený v štúdiu Brno Milčany a ja proste to aj to, že MLP to takže už musíme skončiť, budík zazvonil, takže ja som veľmi rád, že ste si zhľadli tento diel a dovidenia alebo čaute tí, ktorí ste v mojom veku. Dovidenia.